Čaute ľudia u môjho ďalšieho videa, dneska tu bude video z Minecraftu. A môžeme ísť asi aj na to, takže dám hrať a vytvorím nový svet. Názov sveta sa bude volať YouTube. Prežiť je dobre, dáme vytvoriť svet. A čo by som dneska chcel spraviť je si naťažiť drevo teraz. Takže si naťažíme drevo a chcel by som si naťažiť nejaké kamene, robiť si základnú bejsku, ako v nejakom podzemie by som si mohol robiť nejakú zemi, zatiaľ na začiatok, kde by som mohol ťažiť. Takže toto chcem. Takže si robím krafťák. Tak. Urobím si krompáč. Potom by som toto ešte mohol preskúmať, že kde by som si mohol spraviť barák. Tam vidím vzadu dedinu. Takže tam sa pôjdeme za chvíľku pozrieť, tam by mohli byť dobré veci. Tak. Takže chcel by som urobiť 100 dielov z tejto verzii Minecraftovej ako z Pocket Edition. Tak, to mi bude stačiť. Ináč mohol som si spraviť ináč sekerku. Sekera, tak. Dobre, ideme pozrieť do tej dediny sa, lebo môžu tam byť nejaké dobré veci. Takže sa tam ideme pozrieť. Hore. Neviem už ani hrať na tomto mobile. Ja som zvyknutý hrať počítačové verzie, tak ale to je jedno. Môžem tam byť zatiaľ nejaké tie prasatá a tak. Dobre. By som mal jedlo a tak, vesničani tu sú. Krava. Poď sem, poď. Tak, daj mi mäso. Tak, vesničani, čo tu máte? No tu v tomto baraku nič není, ale knihy sa mi zidú. Takže vám to tu pokradnem celé. Čo tu máte? Toto sú tie baraky, iné tu asi nič nebude, to není nová verzia. Ale môžem s ním obchodovať, a čo máš? No tak to nič, to ti nedám ti nič. Á, kovárňa. Tu mohli byť nejaké dobré veci. Čo tu je? 3, 2, 1, budú tam diamanty. Och, není tu nič. Ale máme tu už aspoň topánky železné. Takže si rovno nasadím na seba. Tu zlato, takže dobre. Ja im zatiaľ ukradnem pec.
Tak asi zatiaľ by som sa ubytoval niekde v tejto dedine, by som si zobral nejaký ten dom svoj. Môj dom bude tento. Majú niekde, neviem či tu majú posteľ niekde. Asi to vypadá, že nie. To potom nejako urobím. Tak, mohol by som si zatiaľ... Dobre. V tejto dedine by som sa zatiaľ ubytoval, posekal by som ešte tento strom. Tak. Dobre. A mohol by som sa ubytovať treba, neviem akom dome. Len v tom zadnom dome, tu sa niekde ubytujem. Tu, takto. Takže robím si jedné dvere. Takže takto jedna dvierka. Pacneme ich sem. Dobre. Mal by som si urobiť jednu truhlu. Tam si dám všetky veci. Počkaj, tu. Dobre. Tu si dám sem. Dobre, ešte pec. Tak. Toto si dám sem. Tak. Tak. Si zatiaľ vypalím. Takto. Choď preč. Si musím označiť svoj dom. Jaj. Si označím svoj dom zatiaľ. Tak. Dobre. Idem nájsť nejakú ovcu. Lebo chcem si urobiť posteľ, keby som sa mohol vyspať. Ale to asi už robíme až v ďalšom dieli. Toto video je zatiaľ o ničom, ale ďalší diel bude lepší. Tak no. A vidím ovcu, takže som šťastný, ale to je iba jedna ovca. Ja potrebujem 3. Tak, jedna ovečka. Jaskyňa, tu by som mohol preskúmať. Uhlie, tu by sa mi zišlo. Tam je creeper. Možno nepríde za mňou creeper a neodbuchne ma. To by som nebol rád. So skeletom. To mi stačí. Creeper, utekaj. Aj keď nejde za nami, ale ja sa bojím. Nechcem zomreť. Dobre, idem do našeho baráčku. Mám iba jednu ovečku. Dobre. To mäso mám tu. Tam ďalšie. Si urobím zatiaľ torčky. Urobím si takto palice. Takto torčky. Jeden kamenný krompáč. A jeden meč. Dobre. Sem dám
nezbytočné veci, takže nejak takto sa najem. No a by sa im mohol ako kradnúť vodu. Ale toto abili zatiaľ není. Začína noc, ja idem domov. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa. V ďalšom videu by som chcel ísť ťažiť. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čau.